Vítajte pri novembrovom Forbese. Pripravili sme si pre vás mimoriadne vydanie, ktoré si určite nenechajte uísť. Ak vás zaujíma, kto je na Slovensku najbohatší, prinášame rebríček TOP 10 najbohatších Slovákov. Na prvom mieste je už tradične Andrej Babiš, ale tie ostatné miesta zatiaľ necháme otvorené. Cover story novembrového Forbesu prináša exkluzívny rozhovor s Martinom Kúšikom, ex-partnerom spoločnosti Penta. Rozhodol sa odísť z Penty a založiť si vlastnú rodinnú firmu Odyssey 44. V rozhovore vám prezradí, prečo obdivuje Warrena Buffetta, ako sa rozhodol investovať svoje 100 milióny, aj to, prečo hľadá v živote ešte stále svoj zmysel. S developerskou spoločnosťou Haber Avis vás vezmeme do Londýna. Firma Ivana Chrenka sa rozhodla vstúpiť na najlikvidnejší trh s nehnuteľnosťami v Európe a my vám ukážeme dva projekty, s ktorými chcú hlavné mesto Británie dobiť. Novembrový Forbes prináša aj príbeh najúspešnejšej slovenskej globálnej firmy ESET. Vezmeme vás do jej severoamerickej centrály v San Diego. Ukážeme vám, ako spoločnosť v Amerike funguje, prečo ju považujú za domácu i to, ako hostila prezidenta Andreja Kisku. Milionársky špeciál si určite nenechajte uísť. Nech sa vám dobre číta.